kúsky. Grpú! Čaute decka. Týmto úvodným videom vám predstavujem novú sériu Rap DNA Slovensko, v ktorej si chronologicky prejdeme najväčšie milníky, ktoré definujú tento žáner, od tématiky až po zvuk. Dnes si povieme niečo o najlegendárnejšom projekte v histórii slovenského hip-hopu a tým nemôže byť nič iné než názov stavby. Áno, múka pomiešaná s vodou a upečená na kameni tu bola odjak živa, ale až Taliani to vyšperkovali do dokonalosti a pomenovali to pizza. Presne to urobilo zoskupenie názov stavby. Položili prvý pilier pre všetko, čo malo prísť neskôr. Ale najprv rýchle masírovanie. Dávaj odber, like na toto video a do komentáru mi napíš názov songu tohto zoskupenia, ktorý máš ty osobne najradšej. Za mňa je to štát ťa núti. Ak nejakým omylom netušíš, o koho vlastne ide, tak ma neopováž skipnúť, pretože toto je absolútny základ, bez ktorého nemôžeš povedať, že počúvaš hip-hop. Píše sa rok 1996. Mladý Patrik Metamorfolord, dnes známy ako RITMO je moje meno, sa už síce ukázal na zvuku ulice, ale na petržalských sídliskách paralelne vznikala legendárna formácia názov stavby spoluprácou dvoch skupín, Lúza a Drvivá menšina. Predtým, než túto tému rozviniem, neodpustím si taký menší prolog. Žijeme vo veľmi rýchlej a bezpečnej dobe, plnej disrešpektu a absolútnej slobody prejavu. Každý môže vyjadriť svoj názor bez strachu o svoju bezpečnosť, pričom hrubé násilie je viac menej tabu. Avšak ľuďom veľakrát chýba sebareflexia a zrkadlo. Približne v roku 2004 sa mi do rúk dostalo jedno video, respektíve sme si ho zdieľali cez Infraport, predchodca airdropu. Pamätám si to preto, lebo to video ma až paralizovalo. Išlo o masovú bitku na školskom ihrisku mojej základnej školy, Dudova 2, Petržalka. Bolo to za bieleho dňa, scéna ako z filmu Sparta, 100 proti 100. Išlo síce o futbalových chuligánov, ale nikto to neriešil. Proste to existovalo, dialo sa to, hrubé násilie bolo viac menej úplne bežné. Samozrejme tú dobu neschvaľujem, ale povedať niečo do mikrofónu dnes a povedať to v roku 2000 je obrovský rozdiel. V Bratislave vtedy vládli viditeľné skupiny s prepojením na políciu a vládne garnitúry. Žiadne biele goliere, ale bombery, kapsáče a namiesto kolobežiek G-čkové Mercedesy. Pre lepšiu predstavu, dnes, keď ide po ulici také auto, niekto sa obzrie, lebo to reve. V tej dobe ma otec ohriakol a až zbledol, keď po meste išli 3 čierne za sebou a ja som ukázal na ne prstom s otázkou: čo je to za auto? Vážme si, v akej dobe žijeme. Nie je najlepšia, ale ani najhoršia. No zmeniť treba ešte veľa. Ale práve v dobe, keď vyjadrenie názoru mohlo končiť všelijako, formácia názov stavby položila základy obsahu rapu a techniky, ktoré s menšími zmenami rotujú až doteraz. Zastavme sa na chvíľu a vzdajme hold tým, ktorí ukázali, že koleso existuje a dá sa roztočiť. Neboli to typickí influenceri, nevedeli ako robiť viral content, nemali reelska ani storička, autotune, Spotify, ale aj tak dokázali vytvoriť kult, ktorého si aj ty dnes súčasťou ako poslucháč hip-hopu. Poďme sa teda pozrieť na to, kto sa ako prvý skutočne triafal do beatu a znel minimálne tak dobre ako zahraničie. Skupina Lúza, do ktorej patril Čistichov, Slipo a DJ Hajtkovič, a skupina Drvivá menšina, zastúpená Denom, Bacilom a Šegim 100. Teda formácia názov stavby. Keď si vypočuješ akýkoľvek rap, na 99% v ňom bude jeden totožný prvok. Časová pravidelnosť dĺžky vety, teda baru. A slovenčinárka by to nazvala veršom. Najčastejšie sa v rape používa schéma 4 alebo 2 barov, ale aj tie musia dodržiavať základnú štruktúru. Mnohí to robia pocitovo, ale ak chceš naozaj znieť, musíš si dávať pozor na počet slabík. Keď sa zhoduje počet slabík, si tam, kde teoreticky máš byť, ale dosiahneš akurát tak to, že to znie ako recitovanie básne.
Potrebuješ tam pridať premeny, pauzy vo verši, rímy v strede a malé prestávky, čím vytvoríš regulovaný chaos v absolútnom poriadku. A vtedy to naozaj znie. Taký, čo sa len tieňa láka, nech nám do geta viac nechodí, a to, že berieme veľké riziko, sme si naplno vedomi. V hlave driemu my démoni, lepka jemu je emoji. Keď sa po noci dejú veci, tak zapínaj režim letový. Toto môžeme pozorovať práve po prvýkrát pri formácii názov stavby. Dostupné informácie hovoria, že ich prvé demo nahrávky sa šírili na kazetách medzi petržalskými sídliskami a neskôr po celej Bratislave. Takéto kazety mali medzi ľuďmi kultový status. Nebolo spôsobu, ako sa dostať k tejto hudbe. Chalani dostali hype ešte predtým, než by sa dala ich hudba oficiálne zohnať. Bolo to ako moderný lík, len bez internetu. Čistá pouličná propaganda. Bol to úplne iný druh popularity. Organický, nefalšovaný a surový. Bez akýchkoľvek algoritmov a virálnych trikov. Áno, aj pred nimi existoval slovenský rap, ale neznel tak, ako zahraničie. Prvý veľký úspech prišiel v roku 2000, keď vydali album s názvom Lúza, drvivá menšina. Tento album je dodnes bez problémov počúvateľný. Obsahoval skladby ako Slovenská, Priamo z Petržalky alebo Labyrint. Nebolo to len o hudbe, bol to hlas generácie, ktorá sa už nechcela ticho prispôsobovať systému. Každý track z tohto albumu mal posolstvo, ktoré rezonovalo hlboko v srdciach mladých ľudí po celom Slovensku. Ďalší projekt, ktorým potvrdili svoje kvality, bol album Názov stavby Reč naša. Píše sa rok 2003, nachádzajú sa na ňom hymny ako Štát ťa núti, Podzemie alebo 3 mená, 4 písmená. Tento album ešte viac prehlbil ich odkaz. Autentický, súrový a bez kompromisov. Priamo z Petržalky. Bol to album, ktorý definoval celú generáciu a otvoril dvere pre ďalšie legendy, ako Kontrafakt, H1.6 a mnoho ďalších. Názov stavby sa síce oficiálne rozpadol už dávno, ale ich hudba stále žije a nie je na škodu vedieť, kde to celé vlastne začalo. Ak chceš pochopiť dnešný slovenský rap, mal by si poznať jeho príbeh. Je to základ, na ktorom vyrastali celé generácie. Je to jedna z mála skupín, ktorá dokázala vytvoriť tak silný kult, že aj po vyššie 20 rokoch ich skladby by mali stále patriť medzi povinné počúvanie pre každého fanúšika slovenského hip-hopu. Ďakujem, že ste sledovali toto video. Ak si vážite skutočný rap, je dôležité poznať korene, lebo bez minulosti nemá budúcnosť ani táto game. Na budúce sa pozrieme na ďalší legendárny album Kontrafakt Éra, kde preberieme, ako táto skupina odpálila slovenský rap práve týmto projektom na úplne novú úroveň. Takže dajte mi odber, like a napíšte mi do komentárov, ktorá skladba od názvu stavby je vaša najobľúbenejšia. Vidíme sa na budúce. Grpú!